Dobre! No Boha mu dajte to ešte raz! Na fúknuť a fúkať stále. Kurva, to ja som zvedavý, 60 ročný, jak bude dýchať. Fúkať, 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 fúkať. Ja už nestačím. Tá skazi paru zoberem. Ešte raz nadýchnuť ľudia, nemusíš silno fúkať, pomaličku fúkať. Dosť. A už no. A už to si zoberte. No, je tam 0,00 do piči. Živoce som nepil alkohol. Živoce som nepil alkohol. Živoce. Peňaženku máš na auto. No, do piči ješ, aj o peňaženku. Mám bohu Ježi Kristovu. A zaž budem pojebaný v robote, že som prišiel neskoro do piči. S takú robou. Fúr dôchodcu kontrolujú. Teraz raz idem do piči, fúr mi policajti kontrolujú. Boha mu, ak tu také 18-20 ročne idú len také fofry na tých Fordoch. No. Nič do piči. Treba zavolať. Idú koniec a nikto ich nekontroluje. Nejak kokota tu fur budú kontrolovať do piči. Ešte bývalý policaj do piči. Kurva vyjebanej. Co má cena policajtov zasadnutá, alebo co? No zvedá, jak bude v dochodku do piči. Jak bude reagovať. To jebe do piči, toto fur kontrolovanie. Idem 20-ku, stávaj, fúkaj. No tá do piči, do kedy budem fúkať? Však do piči som živoce nevypil do piči. Boha mária. Pojebu me, pretože pre mňa skoro do roboty. Tak poďme zjebu všetké, že kde som. Piči, toto mi môžem jebať do piči, tá. Wow. Pochodím.